to škoda, že tí hráči 4 sú vážne chorí, majú zápal priedušiek, 2 sú zranení, ale zase z druhej strany dostali príležitosť ďalší hráči, ktorých som videl mať vo väčšej veľkej zaťaži, možno by pri inej konštelácii nedostali toľko šanci, takže videl som niečo iné. So všetkými supermi, s ktorými som chcel hrať, sme hrali, lebo ten Prešov prekvapivo prehral. Ja som si myslel, že preto sme si dali aj tých Rumunov do skupiny, takže so všetkými troma kvalitnými supermi sme si zahrali. Každý deň sme mali jeden zápas, toto bolo pre nás ideálne ako príprava. A myslím si, že aj po organizačnej stránke, ako fakt, ako splňalo to medzinárodnú úroveň tento turnaj.